Ste od niečoho závislí? Mhm. Od cigariet. Od koľkých rokov? Od 15. A ste skúsili niekedy prestať? Trikrát. Aj som prestal, aj som nefajčil. A znovu som začal. Koľko vám to vydržalo? Rok. A prečo ste sa k tomu vrátili? Čo ja viem. Pivko, kamaráti, krčma. No tak, no, už teraz sa to nedá vrátiť. Ste od niečoho závislá? No, niekedy na sladké, na čokoládu, na sladké veci. Musíte to mať každý deň? To nie, to nie. To sú také dni, kedy mi to príde na chuť a sú také dni, kedy to vôbec nepotrebujem. A nejaká činnosť, ktorú musíte vykonávať každý deň? No tak, ja som už dôchodkyňa, takže tú činnosť už rozvrhnem tak, ako mi to vyhovuje. Nemám to také pravidelné. Ste od niečoho závislá? Závislá? Asi od vzduchu, to sme všetci, aby bol čistejší. Nech ten Illichmann toľko neznečistuje vzdušie. No napríklad niečo, čo musíte robiť alebo mať každý deň? Workaholic, práca. Proste nemať prácu ma frustruje. Prečo? To je dané. Proste bude človek pracant, alebo je leňoch. A s tým potom bojujete celý život. Buď sa učíte menej pracovať, alebo sa zdvihnúť a ísť niečo robiť. Pokiaľ ten druhý človek, ten leňoch. Ale to nebol môj prípad. Ja som bola vždycky brigáda socialistickej práce. Prekonaj sám seba, vytrvaj. A podobné. Myslím si, že Žarnovica po tej stránke pracovnej by mohla byť lepšia. Pretože dosť ľudí nám odchádza pracovať napríklad do Novej Bane. A pokiaľ sa s nimi stretávam, hovoria, že tie pracovné podmienky to sú ťažké. No proste na to sme neboli za komunistov zvyklí, predsa mali sme odbory a tie pracovné podmienky sa dali vyboxovať. Dneska, ak si otvoríte ústa, prídete o prácu. Tí ľudia žijú v strachu. To je proste dané už týmto zriadením. No ale čo, pomôžeme si, pôjdeme voliť prezidenta, budeme sa mať lepšie? Si od niečoho závislá, niečo, čo musíš mať každý deň? Kávu? Kávu. Inak nič. Odkedy piješ kávu? Tento rok som začala. Ale to je iba tak kapučino a také. Tri v jednom. Inak nie. A prečo to musíš mať každý deň? Neviem, tak mne to strašne chutí. Som na tom nie, že závislá, alebo tak, ale chutí mi to riadne. A piješ to aj kvôli tomu, aby, keď sa ti drieme napríklad? No tak to vtedy, hej, to hlavne. Hlavne ráno, aby som sa zobudila do školy a idem do školy potom. A potom je to už OK. Ste od niečoho závislá? Ale tak ani nie. Niečo, čo musíte mať každý deň, nejaké jedlo napríklad? Nie, nie. V tomto smere som. Nie, nie. A teraz ani káva mi nechutí, že by som... Ani vôbec tak, že by som sa zamerala na voláčo. Ja tak omieňam všetko. A jedenie, aj čaj, aj. Ani žiadna činnosť, ktorú musíte robiť každý deň? Ale tak každý deň. To mám tak najlepšie Bibliu čítať každý deň. Aha. To akože ja to ma tak aj drží, tak... Skutočne, že tri. To si každý deň. To ma akože tak fascinuje. Rada čítam. Lebo mi to aj pomáha duchovne sa. Tak som taká vyrovnaná so životom. Ste na niečom závislá? Niečo, čo musíte mať každý deň? Kávu. Koľko kávy vypijete denne? Možno, že aj tri. Ako kedy? Podľa spoločnosti. S manželou si dáme dve. A niekedy, keď prídu deti, tak si dáme aj treťu. Prečo ju musíte mať každý deň? No to si už myslím, že to asi musím. Možno, že by som to nemusela, keby prišlo niečo zdravotné problémy, ale zatiaľ si to poviem, že asi to musím. A od koľkých rokov máte takúto v úvodzovkách závislosť? No, hádam od mladý, no. Hádam od mladý. To presne roky neviem, ale od mladý ste. Ste na niečom závislá? No, tak ani nie. Niečo, čo musíte mať každý deň? Tak nie, to som neni. To musím, to len tak musím robiť, že ako mi peňaženka dočaluje. Neni som závislá na ničom takom zvláštnom, lebo neviem, no meso teda to si kúpim a keď potrebujem nejaký koláčik, to si spravím doma, že by som bola na zákusok, lebo na čo, ale ináč nie. Ste na niečom závislá? Ani nie. Nie. Nič také, čo musíte mať každý deň? Nie.
Nepijem ani kávu, ani nefajčím, ani žiadne neduhy, takže nie. Ani žiadne jedlo obľúbené, alebo sladkosť? Nie, nejako extra, že by som potrebovala niečo mať každý deň, tak to určite nie. Ani žiadna činnosť napríklad? Tak pohyb určite, ale nepovedala by som, že by som na ňom nejako extra závislá. Myslím si, že tak normálne. Ste na niečom závislí? Nie. Vôbec nič, čo musíte mať každý deň? Nie, nie. Ani žiadne jedlo napríklad? A čo ja viem, ale nie. Si na niečom závislá? Nie. Nič, žiadna činnosť, ktorú musíš robiť každý deň? Vôbec. Ani žiadne jedlo? Nie. Ste na niečom závislí? Na športe. Musíte ho mať každý deň? Už sa to nedá. Kedysi áno. A prečo práve na športe? Lebo ma baví. Aký konkrétne? Hokej. Okay.